Vítam vás v dnešnom Milujem. Blíži sa začiatok školského roka a tým aj pre nás rodičov povinnosť pripraviť deťom dobré desiaty. Pripravíme si zdravé makové mafiny, ktoré chuťovo vydržia 2 dni a zdravý pšenový chlebík, ktorý je fantastický, aj keď ho zamrazíte. Tak poďme spolu na to. Ako prvé odporúčam vybrať z ladničky vajíčka, aby neboli pri miešaní ešte studené, pretože by sa nám potom mohli zraziť. Takže vyberte si dve vajíčka a nechajte ich chvíľu pri izbovej teplote aspoň takých 15 minút. Potom odporúčam roztopiť si maslo a tiež ho nechať chvíľku vychladnúť, aby sa taktiež s tými vajíčkami nezrazilo. A ak budete používať acidofilné mlieko alebo probiotický jogurt, tak tiež nechajte aspoň 15 minút pri izbovej teplote. Tak poďme na to, roztopíme si maslo, vajíčka nám budú zatiaľ chladnúť. Kým sa nám roztápa maslo, tak zmiešame všetky suché ingrediencie v jednej misi. Nie je dôležitá postupnosť, len ich dôkladne premiešať, aby nám spolu splynuli. Množstvo cukru by som tiež regulovala podľa toho, aké použijete ovocie do mafinov. Dneska budeme pracovať s jablčkami, ale samozrejme, že môžete použiť aj iné ovocie, ktoré máte doma. Napríklad hrušky, rýbezlé, ale aj slivky sú výborné. Keď máme zmiešané suché ingrediencie, v druhej nádobe vymiešame acidofilné mlieko, vychladené vajíčka a maslo. Skúsime urobiť taký ľahulilinký krém, nemusí to byť veľmi našľahané a pridáme to potom do suchých ingrediencií. Ukážeme si, ako má vyzerať správne vyšľahaný krém. Odporúčam nevymieňať acidofilné mlieko za klasické, pretože vďaka tej štruktúre acidofilného mlieka tie mafiny budú také jemnejšie a nadýchané. Naozaj celkovo pri pečení, keď používate celozrné múky, ako napríklad aj rážnú alebo špaldovú celozrnú, tak vďaka acidofilnému mlieku zvykne byť to cesto také vlhkejšie, nadýchanejšie a bude vám to chutiť. Teraz spolu zmiešame tekutú zmes s suchými ingredienciami. Ingrediencie môžeme spolu zmiešať buď pomocou mixera, ale ja to najradšej robím rukou. Jedno jablko nastruháme priamo do cesta, aby sme docielili ešte väčšiu vlhkosť mafinov. Nie je to nevyhnutnosť, ale ja to tak mám omnoho radšej. V období, kedy rastie rebarbora, robím tieto mafiny s rebarborou a naozaj je to tam vynikajúce. Tá kyselkavá chuť, ktorú rebarbora prirodzene má, v tom úplne zanika, takže keď vám bude raz rebarbora na záhrade alebo ju dostanete na trhu, tak sa toho nebojte. Tieto mafiny odporúčam piecť v silikónových formičkách. Ak máte iba takéto pevné, tak odporúčam ich na 100% vyložiť papierovými košičkami, ale pokiaľ nemáte papierové košičky, ale máte silikónové formičky, tak ich nemusíte vykladať papierom. Potom si len trošku omastite kraje, aby sa vám lepšie vyberali. Mafiny nám dosť narastú, takže stačí naozaj tak do 3/4 už či formičky alebo košíka plniť cestom. Mafiny pečieme pri 190 stupňoch 15 až 20 minút. Ak máte príliš silnú rúru, skúste na 180 stupňov a prípadne intenzitu pridáte.
Ako druhý si pripravíme pšenovo-banánový chlebík. Je to jedna z mojich najobľúbenejších desiat. Okrem toho, že vydrží chuťovo 2-3 dní výborný, je celkom dobrý aj na zamrazenie. Ak ho zamrazíte, tak po vybratí z mrazaku sa sám do hodinky, do dvoch dostane do stavu, kedy je vhodný na konzumáciu, čiže aj priamo z mrazničky ho môžete deťom zabaliť do boxu a poslať ich do školy. Pri tomto chlebiku je zaujímavé to, že môžete úplne banány vynechať a za každý vynechaný banán pridať ešte jedno vajíčko. Ja si nechávam jeden banán ešte na takú dekoráciu, kedy priamo do cesta hotového už v strede dáme banán a potom pri krajaní nám to robí krásny efekt. V jednej mise zmiešame suché ingrediencie, čiže vami zvolené koreniny, prášok do pečiva a múku. A môžeme použiť buď nadrobno nasekané orechy, alebo takto pomleté. Ja radšej používam takto pomleté orechy, pretože dajú do toho cesta takú príjemnejšiu chuť. Ale je to taktiež na vás. Pripravíme si tú tekutú časť s mixovaním banánov, vajíčka a bieleho jogurtu. Keď máme rozmixované vajíčka s banánom a jogurtom, tak začneme úplne na záver pridávať uvarené pšeno. To nám dodá do chlebíka takú vlhkosť, šťavnatosť a zniží nám pomer použitej múky. Pokiaľ by ste chceli celý tento chlebík udržať v bezlepkovej forme, tak môžete použiť viacej pšena a pridať napríklad gaštanovú alebo rýžovú múku, po prípade pohánkovú. Ešte pridáme kokosový tuk. Pokiaľ nemáte radi kokosovú príchuť a nechcete použiť kokosový tuk, tak môžete použiť napríklad olej, odporúčam so hroznovou alebo s orechovou príchuťou. Rozmixovanú zmes pridáme do suchých častí a dôkladne premiešame. Toto je správna konzistencia cesta, ako vidíte, je naozaj také vlhké, až trošku mazľavé, nemusíte sa toho báť, je to správne. Pri tomto recepte najradšej používam takýto druh formy na pečenie, ale samozrejme môžete to piecť aj v okrúhlej forme, len to takto naozaj urobí taký ten krajší chlebíkový formát. Je vhodné ju vymazať nejakým tukom, už či použijeme kokosový tuk, ktorý sme dávali do cesta, alebo maslo, po prípade iný olej, a vystelieme ho papierom na pečenie. Do polovici misy nalejeme cesto. Jemne ho rozprestrieme po celej forme. A do stredu môžeme dať banán. Ako som už spomínala, urobí to pekný výsledný efekt, ale nie je chuťovo dôležitý. Takže kľudne môžete vynechať. Z ľahúčka ho zatlačíme, ale nie úplne na dno. Ja ešte rada do cesta pridávam rôzne čerstvé bobuľové ovocie. Môžete po prípade napríklad aj sušené hrozienka alebo čučoriedky, černice. Dneska máme rybezle. Dodá to koláču ešte väčšiu šťavnatosť a už potom vôbec nie je nutné niečím chlebík potierať. Na takto pripravené cesto dáme zvyšok. Už opatrne lyžicou nakladáme, aby sme si zbytočne nepopučili ovocie. Takto pripravený koláč dáme piecť na 180 stupňov zhruba 40 minút. Každá rúra je iná, takže samozrejme treba si kontrolovať okraje, ktoré by mali byť jemne do zlatista upečené, a môžeme si pomôcť aj tým, že zapichneme šparadlo do stredu. Odporúčam nejakých 35-40 minút piecť odokryté a potom ešte prikryť alobalom a nechať koláč dôjsť asi 15 minút.